sa v tráve je, či rastú záveje, s nimi vždy krásne je. Hurá! Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Prišli dnes práve k nám, bude to zábava, veď parta šmolkov je taká. Záhadné príhody, zhody aj náhody, to všetko dnes na nás čaká. Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Kedy už konečne priletia? Vidím dobre? Neklame ma zrak? Prvá je už tu! Prvá! Tatko Šmolka! Mal si pravdu, tatko, už sú tu! Práve pred chvíľou som videl prvú padajúcu hviezdu. A ja mám veľkú radosť, Rojko. Šmolkuj do postele. Dorazia k nám až o 3 dní a dovtedy nás čaká ešte veľa práce. Dobrú noc. Dobrú noc, tatko Šmolka. Šmolkovia, keby ste vedeli, ako vás nenávidím a porodám vám, ich hnusíte sa. Čo je? Čo sa stalo? Kto to búcha? Poštár! Otvárajte, máte balík! Balík? A odkiaľ? Ako mám vydržať? Ešte 3 predlhé dni. Konečne to prišlo. Ale ako je to možné, že vám to trvalo tak strašne dlho? Prosím o prepáčenie, pane, ale púšte Strednej Ázie nie sú, čo by kameňom dohodíš. Tým chcem povedať, že cesta bola dlhá. Cesta domov býva obyčajne kratšia. Sláva Azrael! A teraz ich dostaneme. Ale nie, Šmoliatko. Počuj, ak budem musieť stále odbiehať, nebudeme včas hotoví. Nie, to nemôžeš, Šmoliatko, ublížiš si. Už nám ostávajú len 2 dni a treba ešte vyzdobiť 73 domov. Počúvajte ódu na hviezdy. 12 rokov, nie je to špás. Radostný deň zas čaká nás, oblohou k nám žiari už jas. Či jaznuž hviezd prišiel ich čas. Šikovnosť svojich rúk už tas, nikde nesmie byť žiaden kas. Lietaviciam netreba pas. Sú krásne a tým tešia nás. Návod na použitie. Ale, drúci, poslali mi návod v tibetštine. Kým si to teraz preložím, stratím kopu času. Si skvelý, všemajster. Nezabudol si na slávnostnú šmolkofakľu. Nezabudli ste, že šmolkosady musia byť vyzdobené? Neznášam ozdoby. Pounter, Malodorus smradňavý. Preklad mám hotový. Azrael, večernica je už na oblohe. Už dávno som mal začať čarovať. Ogajdžama, mačky a jama, dotkni sa vajca, veľký bej. Ogajdžama, tibetský láma, prekľaj vajce, veľký bej. Je to neuveriteľné, už len jeden jediný deň. Presne tak, jeden jediný deň, Rojko. Ale tatko Šmolka povedal, že dovtedy musí byť všetko hotové. My vieme, Múdroš. Ja viem, že vy viete, ale ako asistent tatka Šmolku som povinný vás na to upozorniť. Hej, Šmolkovia! Šmolkovia! Poďte sem! Čo je to za vajíčko, Múdroš? Také ľahké nevieš, že to je... Toto to nebude. Ale istotne to je... Nie, ani toto to nie je, ale... Nech je to čokoľvek, našiel som to ja. Nálezy neznášam. Tatko Šmolka bude určite otvárať oči. Najmä keď mu poviem, že som to objavil ja. Ešte nič, ale môj čas sa blíži.
Máš pravdu, Múdroš, také niečo som v Šmolkáni ešte nevidel. Viete, že som veľkým milovníkom vtáčkov, no doteraz som nevidel vtáka, ktorý by zniesol vajce posiaté hviezdami. Hviezdy? Už viem. Vajíčko k nám priletelo odtiaľ z hora, zo Šmolkomíru. Áno, z hviezd. Povedzte mi, prečo by toto nemohol byť pozdrav zo Šmolkomíru? Trošku pribrzdí, Rojko. Myslím, že sa nemýlim. Niekde tam hore nad nami sa nachádza veľká vyspelá Šmolkánia. V tomto vajci nám posielajú závažné posolstvo. Fuj, to je smrad. Neznášam smrad. Hovorím, že smrad neznášam. Ó, konečne, už je to tu. Cítiš, Azrael? Ó, to je krása. Opäť cítim vôňu, ktorá mi pripomína moje detstvo. Vstávaj, Azrael. Nastala hodina H. Šmolko už pred nami nezachráni nič. Kráčaj sama, mačka prašivá. Aroma nás povedie. Nešmolkujem, prečo ho mám poutierať práve ja. Mohli by ste mi povedať aspoň jeden dôvod, prečo ste vybrali mňa? Lebo si ho našiel ty. Myslíš, že to pomohlo, Přemajster? Zdá sa, že vôbec nie. Veru nie, nepomohlo to. Smrdí ešte viac. Zvláštne. Škoda, že tak veľmi zapácha. Mohli sme sa s ním hrať. Pozri sa, Smradoško. Otvoríš pekne ústa a šmolinový koláčik si takto šmolkneš dnu. Aha. Nie, naozaj nechceš. Ukážem ti to ešte raz. Nedá sa nič robiť, musím ich zjesť sám. Tatko Šmolka, ako si videl, kúpanie nepomohlo. V toľkých vodách som ho opláchol a nič. A vôbec nechce jesť, tatko. Moje špeciality ani len neochutnal. Je ešte maličký na to, aby sa o seba postaral sám. Ale smrdí tak, že ešte aj farmárovo hrozno skyslelo. A mne sa zarazil šmolinový krém. Okrem toho, tatko, tieto masky vôbec nepomáhajú. Nemôžeš s tým niečo urobiť, tatko? Neostáva nič iné, len prísť veci na koreň. Blížime sa k cieľu, Azrael. Vôňa je čoraz silnejšia. Malodorus smradavý je to najlepšie, čo som mohol vymyslieť. Azrael? Azrael! Čo tam robíš, Azrael? Okamžite poď ku mne. Azrael! Ty odmietaš poslušnosť? Smradoško nám o tejto chvíle bude krásne voňať. Tuším, som dal trochu veľa esencie zo salamandra. Je to predsa len krásna vôňa. Máš pravdu. A teraz ešte skúška. Podarilo sa, funguje, cítim len čerstvé šmeliny. Obklúčime ich, Azrael. Nesmie nám uniknúť ani jediný. Gargamel. Tatko, tatko, tatko. Je to senzačná šmolmaska, Přemajster. Ďakujem, tatko, smradoška vôbec necítim. Má len jednu chybu, že je iba jedna a nás je 100. To je chyba, ktorá sa dá ľahko odstrániť. Okamžite začni s výrobou ďalších. Tatko Šmolka, poplach, Gargamel kráča priamo sem. Kto mu prezradil, kde nás hľadať? Smradoško, Gargamela k nám doviedol jeho smrad. Múdroš a Babroš, odvete malého zo šmolkosadov, rýchlo. Rozkaz, tatko Šmolka, pre nás je to maličkosť. Poď, pôjdeme na prechádzku. Poď, Smradoško, s nami. Trošku sa šmolkneme, poď. No tak poď. Skúste vodítko. Ďakujeme ti, tatko Šmolka. Teraz to už pôjde ako po masle. Pripravil som ti dobrotu. Mňam, mňam. Je rozhodnuté. Len ty môžeš odviesť Smradoška do šmolkosadov a tým nás zachrániť. Neznášam záchrancov, tatko. Ja viem, Hundroško, ale Gargamel sa blíži. Tu máš, Hundroš, nasaď si šmolmasku, nebudeš ho cítiť. Želám ti voňavú cestu.
Aj Hundroša musím zachrániť. Gargamel ho nesmie dostať. Pach, pachový, páchnuť, páchnúci, páchnutejší, prepáchnutejší. Nie, kde to je, kde to je? Teraz stadiaľ to, Azrael. Tuto niekde musí byť, Azrael. Cítiš? Ach, pridaj do kroku. Odpred, puch, pusť, púšť, púšte Strednej Ázie, tu je to. Jajo Šmolškoricu. Hundroško a Smradoško sa musia okamžite vrátiť späť. Radko, daj signál. Áno, tatko Šmolka. Neznášam signály. Musíme ísť stadiaľto. Nie je to ďaleko. Nie, to je správny smer. Za mnou! Smolkovia sa musia objaviť každú chvíľu. Bež, Azrael, to bude pochúťka. Neznášam beh. Smradoško by medzi nami, Šmolkovia moji milí, zahynul od žiaľu. Všetci dobre vieme, že všade dobre, ale doma najlepšie. Bol si skvelý, Hundroško. A ty už radšej štartuj, Pierko. Máš pred sebou veľmi dlhú cestu. Neznášam ahoj. Hneď, Azrael, hneď. A keď budeš dobrý, možno ti jedného prenechám. Praživá lenivá mačka, ty by si nevedel nájsť ani myš v pasci. Koľko míl sme nabehali a ty nakoniec stratíš stopu, keby si aspoň nesmrdel. Zaslúžil by si poriadny výprask. To sa nedá vydržať, nemôžem to zmyť. Bré, bré. Teraz Rojko. A teraz si niečo zaželaj ty, Hundroško. Neznášam želania. Si na rade, Hundroško. Ja si želám, aby bol malý Smradok doma veľmi šťastný. Doma bude, Hundroško. Doma určite bude.